Značka ATESR v druhej generácii laserových gravírovačiek pripravila množstvo inovácií. Jednou z nich je pevná, robustná konštrukcia, ktorá je osadená na lineárnych pojazdoch vyrobená z hliníku. Ďalej automatizácia, zaostrenia Z-ovej osy laserovej diody až do výkonu 36 W, podpora vzduchu, ktorá je taktiež zautomatizovaná a množstvo vylepšení oproti konkurencii. Takže poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme užívateľský manuál a nerezovú podložku. V balení nájdeme 3,5 palcový plne grafický LCD displej napájateľný cez HDMI konektor. Pomôcka s mierkou pre zaostrenie diódy. Nevyhnutným príslušenstvom je Air Assist vzduchová pumpa s ovládaním, potenciometrom pre zapnutie a reguláciou prietoku vzduchu a napájaním cez 12V konektor. 24W dióda so sklíčkom pre ochranu zraku, napojením pre vzduchovú pumpu, chladením. Dióda má 18 až 24W. Vyzerá veľmi robustne. Pre zvýšenie bezpečnosti ochrana zraku. 24V adaptér pre napájanie zo siete 230V. Sieťový kábel pre napájanie zo siete 230V. Flexibilný HDMI kábel pre napájanie k ovládaciemu panelu. Kábel pre napojenie vzduchovej pumpy. USB kábel typ C na prepojenie z PC. Sada príslušenstva potrebná pre montáž. Základňa je hliníková pre plochu gravírovania alebo značenia 410x410 mm s možnosťou uzamknutia, tlačítko zapnutia, signalizácia alarmom, USB resetové tlačítko a ďalšie konektory pre napájanie s osadením na gumových nožičkách. Ďalšia hliníková časť základne s osadenými gumovými nožičkami pre stabilitu na stole. Ďalšia robustná časť základne už s osadenou hadičkou pre podporu vzduchu, ktorá je nevyhnutná pre takto výkonný stroj, uloženie 10W diódy a jeden krokový motor. Ďalšia časť základne s osadeným krokovým motorom a kabelážou. Spojovacia tyč krokového motora a posledná časť základne už s osadeným remeňom.
Je tu možnosť gravírovačku ovládať cez plne grafický LCD displej, pomocou ktorého dokážete svoje projekty vytvárať bez nutnosti použitia a pripájania sa k PC, ovládať X-ovú, Y-ovú os, ale taktiež poslať gravírku do východiskovej pozície v všetkých troch osiach vrátane Z-ovej. Je to určite skvelá funkcia pre tých, ktorí chcú gravírku využívať napríklad v dielni a nemajú tu možnosť pripojenia sa k PC. Displej reaguje veľmi slušne. Je tu niekoľko nastavení jazyka, rýchlosti posuvu X-ovej a Y-ovej osy, detekcia proti prevráteniu, ak by náhodou spadla zo stola, deaktivuje diodu, detekcia proti požiaru, automatické zaostrenie Z-ovej osy sa dá deaktivovať, návrat do základnej pozície, ak napríklad vypadne elektrický prúd, gravírka bude pokračovať v projekte na ukončenom mieste, kde vypadol elektrický prúd. Taktiež možnosť vypnúť zvukovú signalizáciu. Najzaujímavejšou inováciou na gravírovačke je automatické zaostrenie laserovej diody pomocou Z-ovej osy, ktorá automaticky po zadaní textu do softvéru Lightburn cez konzolu pravým tlačítkom kliknúť zadať názov autofokus ESP 500 do dvoch hranatých zátvoriek. Následne už len kliknúť na tlačítko autofokus a Z-ová os automaticky nastaví výšku zaostrenia pre laserovú diodu. Je tu pekný lineárny pojazd, ktorý automaticky pomocou krokového motoru nastaví presnú výšku podľa rôznej výšky značeného alebo rezaného materiálu. Krásny, detailný výsledok vyrezávania. Veľmi pekné a jemné detaily na rôznych miestach. Je vidieť, že tá 20 W dioda je proste vynikajúca, dokáže zvládať aj naozaj veľmi jemné objekty pre vyrezávanie. Takže super. Výborná a veľmi jednoduchá pomocka je krížový laser, ktorý vám určite pomôže zamerať pred začatím obrobok čo najpresnejšie. Je vybavená niekoľkými bezpečnostnými funkciami ako monitorovaním dymivosti, aby zabránila požiaru, ale taktiež ak by ste ho náhodou stiahli z pracovného stola, po naklonení sa jednoducho dioda vypne. No a taktiež kľúčik, aby ste zabránili nechcenému používaniu. Na gravírovanom obrázku je vidieť, kde je pumpa vypnutá a kde je zapnutá.
Pri rýchlosti 50 sa podarilo prerezať materiál o hrúbke 18 mm. Myslím, že veľmi slušný výsledok a aj rez je pomerne čistý. Rovnako pri rýchlosti 50 prerezalo materiál o hrúbke 26 mm, ale na 2 priechody. Veľmi pekne sú vyrezané rôzne detaily objektu. Paráda z jednej aj z druhej strany, je obrázok veľmi čistý. Mal som to nastavené na 2 priechody, ale stačil iba jeden. Ďalšie gravírovanie a vyrezávanie v jednom dopadlo vynikajúco. Tieto miestečka sú v prvej vrstve. Som nehal, aby spoj nebol rozdelený. To znamená, že malinké kúsky na niektorých miestach nie sú prepálené. To je vidieť. Ale je to zámerne. Prvá vrstva je takáto. Zabudol som to prepnúť a tým je tu malá nedokonalosť. Inak myslím, že to je vynikajúci výsledok. Výsledok značenia na tvrdú dlažbu je podľa môjho názoru excelentný. Je to vynikajúce, ako do hĺbky za veľmi krátky čas dokáže krásne vypáliť rôzne objekty. Rovnako výsledok gravírovania na sklo je na extrémne dobrej úrovni. Nie je potrebné na materiál lepiť žiadnu lepiacu pásku alebo striekať nejaké spreje a dokonca je gravírovanie nie z pohľadovej strany, ale práve z opačnej, takže pri nejakom tom kontakte sa nebudú nikdy olupovať nejaké drobné úlomky skla. Je to naozaj vynikajúci výsledok a
taktiež veľmi rýchly, pretože toto som gravíroval pri rýchlosti až 1200 pri 100% výkone diódy. Značenie na nehrdzavajúcu oceľ jej ide vynikajúco aj pri vysokých rýchlostiach, niekde okolo 1200 dokáže takéto logo o dĺžke 5 cm ogravírovať za zhruba 4 až 5 minút. Tak a máme tu záver recenzie na laserovú gravírovačku ATEZR L2 druhej generácie, ktorá je podľa môjho názoru v súčasnosti jedna z najlepších volieb, ak chcete poriadny stroj, ktorý má vynikajúcu hliníkovú konštrukciu s lineárnymi pojazdmi X-ovej a Y-ovej osy. Z-ová má automatizáciu zaostrenia laserovej diódy, čo určite chválim, funguje výborne a hlavne je tu jedno nastavenie cez Lightburn, pomocou ktorého dokážete nastaviť výšku zaostrenia na akúkoľvek hrúbku rezaného alebo gravírovaného materiálu, takže určite chválim. Čo sa týka tej kreativity, je to na vás, mohli ste vidieť, čo dokáže. Poradí si aj s hrúbkou materiálu niekde okolo 26 cm pri rezaní, to značenie jej ide výborne aj do tvrdých materiálov, či už sklo, nerez, dlažba. Je to samozrejme na vás, čo zvolíte a tá kreativita tu naozaj nemá žiadne medze. Takže určite L2 od ATEZR odporúčam, je to v súčasnosti najlepšia gravírovačka, aká sa na trhu ponúka. No a jediné, čo by som tejto gravírke v cene 1200 € mohol asi tak vytknúť, je, že ovládací panel je stále napájaný pomocou HDMI káblu a tu by som už očakával bezdrôtové napájanie, ale to si myslím, že je skôr námed na zlepšenie do ďalšej generácie a ja dúfam, že sa ti dnešné video a spolupráca so značkou ATEZR páčila. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!